Jaj. Kamoši, čaute. Opäť sa vám takto nejako... idem akorát pozrieť, že po aké dobe prihováram. Koľko vlastne? 16 dní. Vyše 2 týždňov, čo som zase nič nespravil, a to bude vlastne jedna z tých tém, že čo si dnes povieme. Jedno video som začal robiť. Mám to. 8. februára, kedy som začal ešte natáčať jedno iné, a vtedy som si dal, že za challenge, že v ten deň to natočiť, postrihať aj vydať. Nám 16 dní a stále není vonku, takže paráda. No kamaráti, dúfam, že sa máte všetci výborne, že máte pekný začiatok roka, 2 mesiace nám skoro sa prešli. Dnes som si na to normálne nachystal po starom, že notesík, kde som si písal nejaké poznámky, keď som nad týmto videom cez týždeň rozmýšľal. Rád by som túto takú minisériu nazval, že myšlienky tvorcu. I keď neviem, či sa vlastne môžem označiť za nejakého tvorcu, ale niečo tu spolu robíme, snáď aj budeme. A uvidíme, že či to bude mať vlastne nejaký význam, zmysel, alebo... Ježiš, zase sa opakujem, to je strašné. Čo týmto celým chcem povedať, alebo teda týmto prvým dielom, ak to tak nazvať, dal som si k tomu peknú poznámku. Ľahké a ťažké zároveň, a ako to vlastne celé podať? Chcem to nechávať také relatívne krátke, rýchle, bude to viac menej kecacie, lebo keď veci chceme keby zo seba dostať a celkom mi príde fajn. Témy, ktoré by mohlo veľa ľudí, ktorí chcú nejako začať, alebo rozmýšľajú o nejakom tvorení videí a podobne. Ako to vidím ja, fotograf, kameraman, viac menej som nejako fungoval nejakú dobu, ale nikdy som sa k takýmto veciam nedostal a rád by som ukázal týmto malým formátom nejaké takéto pozadie celé. Celý tento nejaký kreatívny svet, ľudia sledujú proste milión vlogov, milión videí, hentoho, tamtoho, ako začať, hento začať, toto rob, hento rob. Ale naozaj to není to až také jednoduché, ako by sa to mohlo zdať proste. Rád by som niečo tvoril, niečo nie úplne odozdal, lebo nie som nejaký majster svetla alebo niečo. Nepríde mi, že by som bol typ človeka, jak taký tí klasický lifestyle, beauty vlogeri, že dneska si dáme tú kávičku, dneska máme inú odrodu než minulé, ideme si uvariť hento toto, lebo zajtra máme hento, včera sme mali toto a to mi nechutilo a toto mi viacej chutilo. To proste sračky. Takú kontru k tomu v tom prvom videu hovoril, že nejak sa nechcem profilovať, lebo nie som guru, nie som majster v nejakých takých alebo onakých veciach, proste som bežný človek, jak všetci ostatní. Asi to budem musieť nejakým týmto štýlom do toho zabrdnúť. Ale na to nadväzuje zase proste ďalší ten point, ktorý mám tomu nachystaný. Ako to tu vlastne mám celé spraviť? A toto budú proste také myšlienky do vzduchu, že verím, že sa to nejako proste postupne vyprofiluje. Stanú tie videá nejakú formu, lebo zistil som, že ten život není až taký zaujímavý, aby som bol ja spokojný s tým, že to natočím a je to niečo, bude mať zmysel, bude nejako vyzerať, lebo to je proste realita tých bežných dní, že tie dni nie sú každé úžasné. Väčšinou času človek proste trávi v robote, lebo však musí. Druhá vec je domácnosť, musíme sa o ňu starať. Takže ono reálne sa tých zaujímavých vecí tomu bežnému človeku až tak nejde. Jasné, keby človek zarábal 5 mesačne, bez problémov vie človek sadnúť, ísť tam, kúpiť si toľko materiálnych vecí. A jasné, že z toho by sa dali robiť oveľa krajšie videá, ale tak sme na Slovensku, aha, super. Akou formou proste tie videá celé poňať. Mám určite nachystané, a to si zase asi prebehneme v nejakom ďalšom takom rýchlom videu, že čo by som chcel natáčať, alebo aké mám nejaké typy sérií alebo veci, čo budeme robiť. Ale áno, síce som sa teda profilovať nechcel, ale tak nič iné nám neostáva. Také tie hlavné 3 piliere, ktoré by som ktorým sa venujem a ktoré teda sú v nejakej mojej oblasti záujmu, tak určite bude fotovideo. Druhá vec je automotív. To sme už videli pri minulom videu, však dávam si dokopy auto. Veľa ľudí možno bude vedieť. Jazdím na motorke, takže s tým mám v pláne jednu takú veľmi peknú sériu, ktorú som u nás ešte dobre spracovanú a vizuálne spravenú hlavne dobre nevidel. Tretia teda nejaký, že home and DIY. To si ukážeme za chvíľku. Tak minulý rok sme sa presťahovali do domu a moje
moje mini dedinské ja má rado robotu v záhrade, nejaké vymýšľanie si veci, vyrábanie veci, takže určite sa aj na to pozrieme. A potom by som to nazval taký, že all around basic veci. Možno nejaké vlogisky, ktoré budú mať, že bude niečo naozaj zaujímavé, prípadne veci z dovoleniek alebo z nejakých výletov, to ešte premýšľam, že ako spraviť nejakú takú sériu z nejakých takých výletíkov, lebo my neobsedíme doma, takže beháme kade tade, čo sa dá. A myslím teda, že tento pilotný diel myšlienky tvorcu môžeme zaradiť do toho foto-video žánru. No a tým teda nadviažem aj na ďalšiu vec, ktorú by som chcel nejako tak nahlas porozmýšľať. A verím, že možno mi niekto k tomu, čo tiež začína, alebo rozmýšľa, že natáčať videá, alebo že čo by mohol robiť. Akou formou robiť niektoré takéto rozprávacie denné veci. Lebo príde mi blbosť robiť všetko len taký čisto, že head talk, že vyprávaš do kamery, 10 minút prejde ako nič a máš z toho videa vlastne úplne hovno. Na jednu stranu fajn, keď to je to krátky formát, že sú to len nejaké také rýchle myšlienky, čo človeka napadnú, tak vtedy je jasné, že je na ten účel tých videí je podľa mňa blbosť robiť tam 3000 b-rollov a doplňať to nejakými ďalšími stiahnutými ilustráciami a grafikami a lietajúcimi vecami, blbosťami zbytočné. Rozmýšľal som aj teda, že či tieto myšlienky tvorcu neprepojiť tak nejako s tým bežným životom, lebo tak stále nejakým spôsobom tu niečo robíme a možno by som tým chcel ukázať niektoré veci, čo proste popri tom všetkom sa nejako dejú alebo robia. Takže na týmto ešte budem musieť nejako popremýšľať, že ako to spraviť, aby to bolo obsahovo prínosné, vizuálne nejako, že aspoň trošičku to opúta, nebude to len, že budem 20 minút takto hovoriť rovno do foťáku. A trojka, aby sa mi to aj dobre strihalo a vydávalo. No a spomínaný b-roll, čo sme nejako tu v poslednej dobe robili, že sme sa zažili nejaký ďalší kútik oživiť. Mali sme tu čisto len jedánsky stôl so stoličkami a prišla nám tá stena taká strašne prázdna. Takže vymysleli sme tatranský profil, namontovaný na stenu, namalovaný hodiny, fotky, ešte pribudú nejaké ďalšie. Rozmýšľame, či ešte niekde vopchať policu s nejakými kvetinami alebo niečím takým závesným, či to bude mať význam alebo nie. Posledné 2 dni sme tu veľmi bojovali so svetlom, lebo toto je síce pekné, efektné, ale ten stôl, to na tom foťaku to vyzerá síce dostatočne osvetlené, ale verte mi, že nie je. Tak sme špekulovali, ako tu spraviť nejaké ďalšie svetlo. Napadlo niečo na takýto systém dole zo zásuvky, kde kábel skovaný akože v lane, ako zavesený. Pôvodne sme mali víziu, že tu budú visieť 3, ale dali sme to sem a vyzeralo to strašne. Tak dnes sme nakoniec ešte urobili sme len jedno lano a jedno svetielko takto nad stolom. Paráda, hotové a môžeme sa sústrediť na nejaký ďalší kútik. A pravdepodobne ďalší kútik bude tento v obývačke, lebo keď som robil tú stenu, tak stôl bol presunutý sem a zrazu to tu vyzeralo také pekné, útulné. Takže ďalší kútik bude asi tu. Inšpiráciu vám teraz hodím, čo by sme chceli. Taký nejaký veľký konár, keby, s policami, kreslo, lampa, ako taký čítací kútik. A ešte vám chcem 2 veci ukázať. Tento týždeň troška som sa pohral s reelskami a nejakými blbostiami a dostali sme sa na krásne číslo 3364 followerov na tom fabieckom profile. A po veľmi dlhej dobe sme mali cez 100 000 dosah, alebo teda pozretí a oslovení. A oslovené účty, ostrí to 43 000, hovorím, kokos to akože pekný úlet. Takže to je hlavná vec. A ešte druhá vec, na mojom hlavnom profile som sa teda veľmi dlho odhodlával k tomuto činu a nejako takému sa otvoreniu tomu publiku. Takže hodím vám tu aj to, čo som tam písal a určite odporúčam teda sledovať a začínam už pridávať aj veci, ktoré som nejako robil a snažím sa teda sa dostať naspäť do toho fotovideo sveta. Takže určite odporúčam sledovať a však niečo sa tam snáď ešte objaví. Tak týmto by sme asi ukončili taký nejaký
prvý akurát pozerám na psa, že sa len tak sám zoberal a išiel do šatníku a predpokladám, že sa schová do skrine. Som zvedavý, však určite mi dajte nejaký feedback, čo si o tom celom myslíte, prípadne kľudne nejaké tipy, že ako by ste to vy poňali, alebo svoj kľudne názor, alebo nejakú diskusiu môžeme rozbehnúť na túto tému, prípadne veci, na ktoré by som vám mohol dať nejaký svoj názor, alebo všeobecne nejaká téma, na ktorú môžeme spraviť video a nejak sa porozprávať o tom. Takže tie klasické veci, čo všetci hovoria na konci videa, vám hovorí určite nebudem, ja to chcem zachovať také veľmi autentické. Proste som to ja a hotovo. Takže čaute. Potom mi niekto povie, že natáčať sa a aby to vyzeralo normálne a nejako autenticky a aby to nebola úplná sprostosť, tak si niekto naozaj myslí, že to je fakt jednoduché, že len zobrať kameru a rozprávať niečo, čo má význam. No, nie je.